Na východe je najviac voličov zapísaných v Košiciach, takmer 240 000, v susednom Prešove necelých 87 000. Volebný deň v oboch metropolách nebol zatiaľ výraznejšie narušený. Voliči na vidieku prichádzali zväčša po ranej omši a tak ako v obciach aj v mestách medzi prvými odvolili seniory. Sa zobudila s tým, že idem voliť a hotovo. Toto považujeme za ako nepísanú povinnosť. Obe metropoly východu zatiaľ nemusia predlžovať termín ukončenia volieb. Na košickom sídlisku Lunik 9 ale došlo k incidentu. Mladý volič prišiel do volebnej miestnosti s lístkom, kde mal napísané meno aj kandidáta na starostu, ale aj na poslanca. Prípad riešila polícia. Ako podozrenie z priestupku proti poriadku v správe s odkazom na zákon o voľbách. Osoba bola po vykonaní potrebných úkonov prepustená. Vo väčšine obcí miestne rozhlasy zajtra ráno vyhlásia víťazov volieb. V mestách po polnoci by mali byť na ich webových stránkach mená zvolených primátorov a poslancov. Jakub Prok, Andrej Bálint a Diana Murdziková, RTVS.